Ahoj, Patrik Gondo. Ak hľadáš prenájom menšieho bytu, ale s perfektnou polohou pri centre mesta, tak na Štefánikovej ulici si jeden ukážeme. Máme tu udržiavaný stav bytu, rozkladací gauč, lóžiu a zachovalú kuchynskú linku s chladničkou. Takže, ak hľadáš byt za dobrý groš, tak mi zavolaj a vidíme sa na obhliadke. Majte sa fajn.